Dobré ráno, deti. Rajo, rána rozcvička je tu opäť. A dnes sa tešíme na nové cvičenia, že si spolu zacvičíme a bude to tak trošku o medveďoch. Ako som spomenul v úvode, dnes to bude o medveďoch. Ale nie takých naozajstných, ale my sa spolu zahráme na medveďov. Najskôr sa práve túto špeciálnu polohu naučíme. Takže chlapci, poďme na 4, ostaňte zatiaľ na kolienkách. Poďte spolu s nami a pozorne počúvajte. Tak, teraz sa oprete o prednú časť chodidla, o špičky a zdvihneme sa hore čo najvyššie a práve zadok máte v najvyššej pozícii. Najdôležitejšie na tom je vystretý chrbátik. Úplne vystreť chrbát, tak to je ono. Perfektne to chalanom ide, verím, že aj vám to pôjde. Dobre chlapci, oddychnite si a teraz si povieme, aké cvičenie pôjdeme ako prvé. Tak, chlapci, pôjdeme do polohy medveďa. Tak, sústredíme sa na to, aby bol chrbát vystretý, zadok v najvyššej pozícii a ideme teraz po krčených nôh. Vystreme nohy, vystreme a opäť pokrčíme. A vystreme a opäť pokrčíme. Sústredíme sa na chrbátik, vystreme a opäť pokrčíme. Dobre chlapci, ďakujeme za ukážku. Takto to pôjdeme 10 krát za sebou, oddychnete si a skúsime ešte raz 10. Čiže dokopy 20 krát posilňovacieho cvičenia. Nás už čakajú skvelé raňajky, mliečko, brejky, ale predtým si s nimi ešte zacvičíme. Chlapci, poďme do polohy medveďa a vy samozrejme spolu s nami. Mliečko si budeme podávať a pritom sa snažíme udržať práve tejto náročnej polohe medveď. To je ono. Viete, že chlapci sa na určitý okamih musia udržať iba na jednej ruke. Krásne posilujeme brušné svalstvo a samozrejme pracujeme s chrbticou, ktorá musí byť stále napriamená. Perfektne, to je ono. Ďakujem, chalani. Vyskúšajte si to spolu s nami. Poproste súrodencov, rodičov, aby si spolu s vami zacvičili. Takto si mliečko, brejky podávame 10 krát za sebou, chvíľku si oddychneme a celé si to zopakujeme ešte raz. Čiže spolu tých podaní bude 20 a ja už sa teším na chutné raňajky. Tak máme to za sebou. Vyzerala to ako hra na medvede, ale ako ste si mohli všimnúť a vyskúšať, táto poloha je veľmi náročná. Či už na posilňovanie, ale aj na to, aby sme správne držali chrbticu napriamenú, ale určite to má veľké benefity pre vaše zdravie.